Tak neviem, ale asi tam bude nejaká trojka. No, nehovorím, že bude. Nechcem sa tu ponižovať pred kamerou. Ja neviem, ale asi jednotný. Asi dostanem aj pochvalu od rodičov. A takže ja budem mať 5 dvojky, jednotky, trojky. Asi po trojku budem mať. Ja nemyslím si, že by mali pokarhať. Rodičia? Hej. A z čoho trojka? Tak neviem, ale asi tam bude nejaká trojka. No, nehovorím, že bude. Nechcem sa tu ponižovať pred kamerou. Ale neviem, či bude, alebo bude, ale minulý rok bola. A ty si spokojný? A teda pol rok. Ty si spokojný s tým myslíčením? No, ja budem mať jednotku. Ja budem mať určite zo všetkého jednotku. No, neviem, či budem mať dvojku, ale asi nie. Ja budem mať asi jednotky. Asi? Tak. Ešte neviem, ale asi jednotky. Ja som spokojná aj s dvojkami aj s jednotkami. Lebo ja som mala zatiaľ len dvojky a jednotky. Ja budem mať asi jednotky, dvojky a asi jednu peťku. Neviem. Lebo keď budeš mať peťku, štvorku, trojku, jednotku, dvojku, jednotku, štvorku, jednotku, trojku, tak ti asi vyjde dvojka. Rodičov určite bude mať celú červenú dva, lebo mi tá mama narobí pusinky. A myslím, že na pochvalu, keď budem chcieť, tak dedo na mňa vyleje celý takýto celý pidi bazén. Ja len dúfam, že ten darček od papky nebude nejaký divný, lebo ona mi furt dáva oblečenie. Povedala mamka, že ak ja bude dobré vysvedčenie veľmi, tak dostanem nejakú hračku, a keď budú tam jedna, dvojka, tak hračku len, ale keď stále jednotky, tak ešte k tomu koliecku len hračku. Ja dostanem výlet do Francúzska na 10 dní, pôjdeme ku Atlantickému oceánu na 4 dní. To bude moje. Čiže na 10 či na 4 dní? Na 10 dní, ale tých 4, ale 4 dní budeme pri Atlantickom oceáne. Zase speváči. Tak ja sa vysvedčenie určite niečo dostanem a dostanem niečo viac, pretože pôjdeme ešte do Turecka ku mojej babke, kde budeme robiť veci. A budeme ruka. A budeme tam robiť rôzne veci, budeme robiť kolečiky, budeme oslavovať moje narodeniny, pretože ja som sa dávala 13 rokov. O, narodina! A to je ešte... ja možno takú drobnosť, možno pôjdeť ku babke. A najviac na to sa teším na prázdniny, bude majstrovanie. Čo? Pôjdeme kúpať a odkoľ sa pozrie na internet, že kde je taký bazén do skákacím mostníkom. Ja ti viem poradiť, v Budapešti, tam je. No to zabudni, tam je moja babka.